máme druhý pokus, veľmi ženy vo svojom druhom pokuse, košík sa nám podaril, dá sa povedať veľmi rýchlo, na istotu zapojiť. Dobre. Tak už ideme skúsiť dostať von z mašiny, trošku sa tam trápime na sacom vedení, ale voda mašina už ide 15 sekúnd a plný výtlak, rozdeľovať na svojom mieste, prúdarky už čakajú na miestach. Ženy, veľmi vylepšili svoj pokus.